Dobre, poďme sa dať na full screen. Dobre, takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu máme ďalšiu animáciu. Dnešná animácia bude ohľade Nového roku a Vianoc. No, že si toto video užijete, nezabudnite dať like a odber a poďme do videa. Vianoce sú jeden z najlepších sviatkov pre nás ľudí, lebo sa fajne ožereme, napapáme, dostaneme darčeky. Jo, to vyriadila fajne Amerika, lebo taký typek si to vymyslel, že nosí taký Santa darčeky. No, existuje real life Santa Claus. No ale vlastne on zomrel a vlastne potom, jak zomrel, tak bol inšpirovaný ním real life Santa Claus. No. A potom rodičia hovorili, že Santa Claus nosí darčeky, čož nenosí už. Keď nežijete pod kameňom, tak asi viete, že v Austrálii teraz majú leto. Áno. Čož je celkom divné pre daktorých vás, čo ste ešte možno mali, alebo ja neviem. No a vlastne u nás taktiež neboli pár rokov neboli proste u nás toľko veľa snehu, ale tie minulé roky tam bolo, že triliardu snehu u nás. Ale tento rok v Košiciach a ešte takých iných miestach je triliardu snehu. Hej, v Tatrách napríklad každý rok je sneh, čož dobre pre nich. Pre nás tento rok je celkom dosť veľa snehu, akože minus 3 stupne sa mi to, že teraz je všade po Slovensku, čo je celkom nice pre nás Slovakov. Aj pre ostatné krajiny, samozrejme. Nový rok. Nový rok je veľmi dobrá vec pre ľudí. Si šťastný, opitý, bolí ťa brucho, ak je to nie je dobré, ale to je úplne jedno. Pre zvieratá to je práve že naopak. Zvieratá sa idú pokadiť malom, zomrú ročne asi kvôli novému roku, asi že 2 milióny zvierat kvôli tomu, čož není vôbec dobré, ale my ľudia, mne to príde tak, že nám to je úplne jedno. Jo? To není až tak dobré. Napríklad mali by sme robiť úplne dačo iné, napríklad dronové akcie, alebo ja neviem, také konfety, čo ja viem. Napríklad v Japonsku to robia, hej, majú dronové akcie. Čože celkom akože cool na to, akože že je to Japonsko. Akože Japonsko je mega cool, to musíme všetci priznať, hej. Ale teda musím priznať, že na Vianoce sme mali dvakrát menej snehu, než na Nový rok, čo tento rok myslím v Košiciach. Čože je celkom dobré, hej. Zimný šport. Zimný šport je vynikajúci šport pre veľa ľudí, ja si myslím, že strašne veľa ľudí. Napríklad tým myslím, že lyžovanie, snowboardovanie, neviem, či som to správne vyslovil, ale dúfam, že hej, myslím tú koncovku. Potom hokej, čož sa deje aj cez leto, ale to je úplne jedno. Potom aj ešte zimný hokej, ale aj keď to je úplne to isté, ale je mi to úplne že jedno. A jo, teraz poďme na hokej. Hokej si myslím, že všetci hoši a aj doktoré dievčatá máme radi, lebo je to, mne to príde, že futbal, len bez noh, ale s malými branami a s hokejkou, really. Teraz poďme na lyžovanie a snowboardovanie, áno, je to ťažké slovo, nie, ale ja som debil. Snowboardovanie je vlastne veľmi dobrý šport. Ja si myslím, že to je lepšie lyžovanie, aj keď vôbec neviem snowboardovať, len lyžovať, ale to je úplne jedno. Vlastne vieš tam, že za 3 sekundy vieš sa postaviť, keď spaneš, čo je mega dobre, takže to vieš robiť, že stanem, hej. A zase je to ťažšie riadiť, áno, to priznávam. A zase lyžovanie, keď ty máš pocit, že kamo ideš sa vykolajiť, tak sa áno, vykolajíš sa. Aj keď neviem, že či sa vôbec vykolajíš, ale viete, ako to myslím, dúfam. A lyžovanie, proste, raz sa mi stala taká storka v Poľsku, že proste som sa stratil, áno. A potom, hlavne, ďaká Bohu, že som mal, že 20%. Keďže som mal, že 10% alebo aj menej, by som bol Cooked.sk. OK ľudia, ja som hovoril v mojej animácii, že chcem robiť zimný special o Fortniteu, ale nakoniec toto je ten zimný special. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa v ďalšej animácii alebo gameplayu alebo novej série. Dovidenia.
干古鸡干古鸡鸡，有干鸡有鸡鸡有干干鸡有鸡，古鸡鸡干古鸡。